Čas ti povie, kto som ja, čas ti povie, kto som bol, čas ti povie, ako to bolo, čo som cítil, pre koho som žil, kto ma mal a kto nemal, kto sa hral a kto tam bol, čas ti povie pravú tvár, čas ti povie, kto pri tebe stál, čas ti povie, ako sa mal, čas ti povie, musíš ho mať, čas ti povie, musíš to cítiť, čas ti povie, musíš to vedieť, čas ti povie, ja, čas ti povie, aj ja, čas ti povie, aj ty, ja. Čas ti povie, prečo on, čas ti povie, ako to je možné, čas ti povie, ako to bolo, čas ti povie, čo si bola, kto bol on a kto si ty, čas ti povie úplne všetko, ja.